priestoroch kultúrno-osvetového centra sa už štvrtok 20. februára uskutočnilo prvé tohtoročné zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Holíči, ktorého sa zúčastnilo 13 z celkového počtu 15 poslancov. Poslanci okrem iného schválili poskytnutie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta pre kluby, organizácie či združenia v celkovej sume 100 000 eur. Taktiež bol schválený návrh prvej zmeny rozpočtu roku 2025. Historicky je to najúspešnejšie obdobie holíckej samosprávy od toho roku 90, kedy sa samosprávy začali konštituovať. Už som to deklaroval viackrát, ale dnes už je to všetko 100% a to je tzv. Cesta k míru. Jedná sa o 3 milióny, vyše 900 000 eur. Robíme to v spolupráci s partnerským mestom Slavkov z Moravy, kde bude realizovaná revitalizácia toho územia bývalej píly kovotvaru. Bude tam ten biotop. Čo sa týka tých menších projektov, aj keď sú finančne veľmi dobre kvantifikované. Je to dokončenie pod názvom druhá etapa Bylinkovej záhrady, dokončenie tej kolonády okolo zámku, mlátové chodníky, lavičky, koše, samozrejme aj výsadba drevín a kríkov, necelý 1 000 000 eur, ďalej necelý 1 000 000 eur budova číslo 5, hospodárska, smerom k Bažantnici, vyše 1 000 000 už deklarované a spomínané vodozádržné opatrenia, kde sa zrevitalizuje priestor toho bývalého spodňáku, áno, so všetkými tými kritériami, ktoré sú zadefinované v tom projekte. To znamená, že tam budú tie priepustné panely, bude tam výsadba, bude tam verejné osvetlenie a bude to slúžiť ako taký záchytný bod pre návštevníkov našeho holíckého zámku a samozrejme aj Holíčanov. Samozrejme, že sa jedná aj o ten juhovýchodný bastión, kde sme získali dotáciu z Ministerstva kultúry tých 750 000 eur, čiže bude tam prebiehať rekonštrukcia. Dnes zhodou okolností prišla zmluva a rozhodnutie, že sme obdržali nenávratný finančný príspevok vo výške okolo 550 000 eur na dorobenie a rekonštrukciu zberného dvora, ktorý by mal už spĺňať všetky tie parametre a kritéria tých všetkých environmentálnych záležitostí. A samozrejme v rámci Rady partnerstva na štadióne vedľa tých súčasných workoutových stredísk by malo byť nové workoutové ihrisko zhruba v obnose okolo 200 až 220 000 eur. Poslanecký zbor schválil aj žiadosť o nenávratný finančný príspevok pre projekt zlepšenie podmienok bývania obyvateľov marginalizovaných rómskych komunít v meste Holíč. Jedná sa o tzv. Holobity na Svetojanskej ulici, ktoré sme zrekonštruovali, lebo boli v dezolátnom stave pred 18 rokmi, boli nefunkčné. Dnes je tam naozaj veľa tých jednotlivých buniek pre tých sociálne slabších občanov a táto žiadosť o tento NFP hovorí o tom, že by sa mal dostavať na to druhé poschodie alebo to prvé poschodie, kde by vzniklo zhruba 6 buniek, tých ubytovacích, ktoré sú o rozmere zhruba 18 až 20 metrov štvorcových a tie ostatné, nakoľko v úvozovkách poviem, že sú napol vybývané, by sa mali znovu zrekonštruovať. Medzi body programu patrilo aj schválenie dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu o podmienkach parkovania v meste Holíč. Práve spoplatnené parkovanie je témou, ktorá momentálne rezonuje medzi občanmi. Zbierame všetky podnety, všetky tie skutočnosti, ktoré tá skúšobná prevádzka vygenerovala a nikde nie je napísané, že to VZN-ko, ktoré sme pred 2,5 mesiacmi na toho Mikuláša prijali, že je nemenné. Určite budú úpravy týkajúce sa všetkých tých skutočností, podnetov a záležitostí, ktoré teraz pri tej skúšobnej prevádzke vychytáme, že budú do toho zakomponované. Takže není
treba robiť žiadnu paniku. Áno, dnes som si všimol, že prišla asi hodinu pred zastupiteľstvom aj petičná akcia, áno, ktorá je nazvaná, aby sme upravili nesystémový spôsob parkovacej politike v meste. S tým nemôžem súhlasiť, že je nesystémová, je systémová, je teraz skúšobné prevádzke a stojím si za tým, čo som pred chvíľou povedal. Nakoniec to bolo aj predmetom rokovania pri prijatí toho prvého dodatku k tomuto VZN a myslím si, že v priebehu rádovo pár týždňov, pokiaľ to budeme mať všetko vychytané a vyhodnotené, spravíme opäť pracovné stretnutie s poslancami a nachystáme dodatok číslo 2, ktorý bude všetky tieto skutočnosti obsahovať tak, aby vládla všeobecná spokojnosť. Samozrejme, že sme vyzvali všetkých dotknutých v tých lokalitách, kde to spoplatené parkovanie sa zaviedlo, aby tí majitelia tých jednotlivých objektov si požiadali o tzv. Rezidentné parkovanie, čiže rezidentné karty. Len čo chodia na úrad teraz tie žiadosti, tak zisťujeme, že tých žiadostí je viacej ako tých samotných spoplatených parkovacích miest. Čiže aj to je na zamyslenie, aj to sú určité skutočnosti a poznatky, o ktorých sme nevedeli. Schválené boli aj realizácie projektov z environmentálneho fondu na rozvoj odpadového hospodárstva či revitalizáciu bylinkovej záhrady. Zastupiteľstvo v programe schválilo aj vymenovanie nového veliteľa dobrovoľného hasičského zboru mesta Holíč, ktorým sa stal Marek Junek. Pokiaľ není žiadna ambícia sa prihlásiť do diskusie, ďakujem poslancom za konštruktívny priebeh. Týmto končím rokovanie dnešného zastupiteľstva. Užite si budúci týždeň jarné prázdniny so svojimi ratolesťami a taktiež koniec fašángu, ktorý vychádza na ten koniec tých jarných prázdnin, ktoré sú aj v Trnavskom kraji. Ďakujem pekne, želám všetkým pekné odpoludne, pekný víkend.